Dnes je utorok, 19. máj 2026. Pripravil som pre vás prehľad najdôležitejších udalostí dnešného dňa a poviem vám, dianie na globálnej geopolitickej šachovnici je absolútne fascinujúce. Dokonale totiž ukazuje, ako jeden jediný technologický prelom na jednom konkrétnom bojisku dokáže okamžite spustiť doslova masívne a povedzme si na rovinu, miestami poriadne zúfalé reakcie po celom svete. Nejde len o nejaké lokálne posuny, to, čo sa dnes stalo, mení pravidlá hry. Takže poďme rovno na to. Niekto to dnes zhrnul celkom presne. Zaznelo, že technologická vojna sci-fi generácie práve dosiahla svoj bod varu. A je to naozaj tak. Doslova v priamom prenose sledujeme moment, kedy sa staré zbrane a tie dlho zaužívané taktiky stávajú úplne bezcennými. Zo dňa na deň. Superveľmoci práve teraz prepisujú pravidlá boja a my sa ideme pozrieť na to, ako presne k tomuto bodu zlomu došlo. Dobre. Tu je náš plán na dnes. Rýchlo si prejdeme taktický prelom na Ukrajine, potom sa pozrieme na okamžitú ruskú a iránsku odvetu, presunieme sa na Blízky východ k operácii Tretie oko, nevynecháme americkú ofenzívu a ich projekt Gorgona a nakoniec si to celé zhrnieme v takom globálnom technologickom registri. Bod číslo 1. Taktický prelom na Ukrajine, konkrétne to, čo sa stalo na Donbase. Všetko to totiž odštartovalo presne na tomto fronte. Jedna jediná celkom nenápadná nočná softvérová aktualizácia, ktorá úplne od základov prekopala rovnováhu síl. Tou inováciou je systém s názvom Ariadna, konkrétne ich tzv. Termolidar. Ukrajinskí vývojári počas noci jednoducho nahodili nový softvérový patch. Ten robí to, že majstrovsky prepája FMCV lidar s multispektrálnou termovíziou. A prečo je to také dôležité? Skrak tie drony navádzané optickým vláknom zrazu dostali úplne nové oči. Oči, ktoré vidia teplo aj cez špeciálne materiály, ktoré boli doteraz stavané presne na to, aby láserové lúče rozptylovali. Aby ste si to vedeli lepšie predstaviť. Ešte včera sa ruské tanky úplne spoliehali na iránsky projekt Zrkadlo. Išlo o špeciálny kompozitný náter, ktorý naozaj úspešne blokoval lasery. Ale dnes je to už len história. Umelá inteligencia v ukrajinských systémoch totiž spojila 3D mapovanie obrovského tepla, ktoré generuje samotný motor tanku. Môžete mať na pancéri akýkoľvek supermoderný náter proti laserom, no ten gigantický horúci motor jednoducho neschováte. Maskovanie je zrazu úplne k ničomu. Výsledok 7. Presne 7 nepriateľských obrňaných vozidiel dokázali tieto nové drony zlikvidovať len do dnešnej 3. poobeje. A to najpodstatnejšie na tom celom je, že ukrajinské sily nezaznamenali absolútne žiadne vlastné straty. Ten slávny iránsky neviditeľný náter včera v noci doslova a do písmena pohorel. Takže prechádzame k druhému bodu. Ruská a iránska odveta. Ako si asi viete predstaviť, takýto masívny debakel nemohol zostať bez odozvy. Moskva a Teherán reagovali okamžite a ich kroky sú, povedzme, že dosť zúfalé. V Kremli si veľmi rýchlo uvedomili, že ich zázračný náter prestal fungovať. Tá frustrácia velenia sa pretavila do extrémov. Aby nejako oslepili ukrajinskú koordináciu, Rusko začalo plošne rušiť komerčne satelity na nízkej obežnej dráhe, a to kyberneticky aj láserovo. A čo je ešte šokujúcejšie, keďže ich hitech technika zlyháva, ruské velenie tam pri Bachmute poslalo do boja obrovské vlny pechoty. V strašnom počasí, bez akejkoľvek podpory ťažkých zbraní, len v čírej nádeli, že nepriateľa prečíslia. No a Teherán, ten nezostal o nič pokojnejší. Keď zistili, že ich špičkové materiály na Ukrajine zlyhali, spustili masívnu odvetu. V kyberpriestore zaútočili ich štátni hackeri extrémnymi DDoS útokmi na európske firmy. Presne na tie firmy, ktoré dodávajú optické komponenty pre ukrajinské drony. A vo fyzickom svete, priamo v Hormuzskom prielive, začalo iránske námorníctvo používať laserové osleňovače proti západným prieskumným dronom. Toto je mimoriadne riskantná hra, ktorá región Perského zálivu posunula doslova na hranu otvoreného konfliktu. Čo nás privádza k bodu 3. Operácia Tretie oko a udalosti v Sýrii. Posuňme sa teraz na Blízky východ, kde Izrael ani na sekundu nezaváhal a túto chvíľu zmätku využil na rýchly preventívny úder. Izraelčania išli presne podľa plánu, v 3 rýchlych krokoch. Hneď ako ich spravodajci potvrdili, že sa presúvajú tieto problematické iránske technológie, udreli. Letectvo hneď nad ránom chirurgicky presne zbombardovalo logistické úzly v Sýrii.
Cieľom boli konkrétne sklady s tými antilidárovými kompozitmi, ktoré mali ísť priamo Hizbolláhu. Popritom si ich armáda rovno v praxi otestovala úplne novú hračku, podzemné autonómne drony s lidárom. A tu máme ďalšie dôležité číslo 3. Strategický výsledok pre Izrael je totiž fantastický. Ich nové podzemné drony dokážu úplne bez GPS mapovať zložité podzemné tunely. Presne vďaka tomu dnes našli a zničili 3 skryté odpaľovacie rampy. Úplne autonómne, neskutočné však. Ideme na bod 4. Americká ofenzíva a projekt Gorgona. Pri udalostiach takýchto globálnych rozmerov je jasné, že superveľmoc musí zasiahnuť, inak stratí kontrolu nad technologickou dominanciou na šachovnici. Biely dom nenechal nič na náhodu a poslal Teheránu poriadne tvrdý odkaz. Toto nebolo žiadne zdvorilé vyjednávanie. Išlo o rázne ultimátum. Buď okamžite zastavíte posielanie akejkoľvek antilidarovej technológie do Ruska a Sýrie, alebo na vás uvalíme zničujúce sekundárne sankcie. A tie by priamo zasiahli kľúčový iránsky predaj ropy v Ázii. Úder priamo na ekonomickú tepnu. Ale nejde len o diplomáciu vonku, menia sa veci aj priamo doma. Pentagon dnes potvrdil spustenie gigantického nákupného programu, tzv. Projektu Gorgona. Budú vo veľkom nakupovať novú generáciu dronov s optickým vláknom. Čo je na tom fascinujúce? Generáli otvorene priznávajú, že tento program je priamou reakciou na taktické lekcie, ktoré vidia dnes, priamo teraz, na Ukrajine. Takto sa armáda prispôsobuje priamo za pochodu. A sme pri poslednom bode, číslo 5. Globálny vojensko-technologický register. Máme za sebou len pár šialených hodín, odkedy sa to všetko dalo do pohybu a je najvyšší čas pozrieť sa na celkové skóre. Takže zhrňme si ten dnešný chaos. Ukrajina vďaka svojmu termolidáru momentálne technologicky dominuje, Rusko na druhej strane čelí obrovskej frustrácii, kybernetické útoky im zjavne nestačia a musia sa uchyľovať k zúfalým pechotným útokom s hroznými stratami. Izrael ukázal čistý, presný ofenzívny úder, Irán situáciu nebezpečne eskaluje lasermi a útokmi na európsku infraštruktúru, no a Amerika tá sa snaží udržať si svoje postavenie tvrdým tlakom a obrovskými investíciami do vlastných pokročilých dronov. Milý divák, diváčka, veľmi si cením úprimnosť a otvorenosť. Preto budem úprimný a otvorený. Je v tvojej moci pomôcť tomuto kanálu rásť. Fungujem bez reklám, chcem prinášať aktuálne informácie každý jeden deň. Nežiadam ťa o finančnú podporu. Tvoj like a odber však pomôže tomu, aby algoritmy posunuli túto tvorbu vyššie v rebríčku vyhľadávania. Budem preto vďačný, ak dáš tejto epizóde like a odber. Bude ma to motivovať robiť tieto analýzy ďalej a kvalitnejšie. Ďakujem. Dnešný deň síce končí, ale ruku na srdce, tie skutočné následky sa začnú naplno prejavovať až v najbližších dňoch. Hneď zajtra totiž zasadá Bezpečnostná rada OSN, aby riešila tie ruské útoky na satelity. A visí nad nami jedna dosť desivá otázka. Má toto vesmierné napätie skutočne silu zhodiť globálne GPS systémy, na ktorých je závislý v podstate celý náš svet? Stávky naozaj snáď nikdy neboli vyššie. To je odo mňa pre dnešok všetko a budem sa tešiť pri ďalšom prehľade.